Ahojte, volám sa Zuzana Libovická a rada by som vám predstavila na predaj stavebný pozemok v malebnom prostredí nad obcov Riečka. Pozemok o rozlohe 2451 m2 sa nachádza na hornej hranici záhradkárskej oblasti a je posledný pod hranicou lesa. Na pozemku je vydané územné rozhodnutie pre stavbu záhradnej chaty a žumpu. S pozemkom je spojená kompletná projektová dokumentácia pre stavbu chaty so žumpou. Možnosť pripojenia na vodu a elektriku cirka 150 metrov od hranice pozemku. Ak vás moja ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Zuzana Libovická, Nové bývanie, realitná kancelária.